Ďalej poď. Rozprávka pre autistické deti. Tak trochu iný Timmy. Je to rozprávka o autistovi. Tak trochu iný Timmy. Môj najlepší kamarát sa volá Timmy. Podľa mňa je výnimočný. Timmy je autista. Znamená to, že jeho mozog funguje inak ako ten môj. Veľmi sa mi páči, že Timmy je iný než ja. Pretože ma učí spoznávať svet odlišným spôsobom. Trošku sa Olinka posunie. Veľa si spolu čítame. A Timmy ma vždy ohovorí svojou znalosťou vesmíru. Keď s rodinou pozorujeme hviezdy, viem, že to vďaka Timmymu ma fascinuje svet okolo nás. Veľmi sa mi páči, že Timmy vždy objaví tie najúžasnejšie veci. Autisti sú skrátka takí. Spolu staviame stredoveké mesto a Timmy použije korkové zátky, aby naša väža vyzerala ako naozajstná. Keď rozmýšľam, ako zostrojiť padací most, viem, že to Timmy ma naučil využiť moju fantáziu naplno. Veľmi sa mi páči, že Timmy dokáže zmajstrovať tie najoriginálnejšie vynálezy. Autisti sú skrátka takí. Počkaj, Olinko. Olinko, dajte mačku ťa preč. Chcem knižku ukázať. Oliver. No, ale pekne kľudne. Spolu tancujeme, krútime sa a jašíme. Niekedy si s tými od radosti len tak poskakujeme. Aj keď sa si moje telo nevie radiť s priveľkým návalom energie, spomeniem si, že Timmy ma naučil, ako ju vyskákať. Veľmi sa mi páči, ako dokáže Timmy vyjadriť svoje potreby. Pocity. Autisti sú skrátka takí. Spolu spoznávame, aké zamatovo jemné sú motýlie tykadlá. Predstav si, Timmy vraví, že oni počujú aj to, ako motýl máva krídlami. A niekedy, keď len tak naplno Olinko neplieska, potom to nepočuť. Neplieskaj. A niekedy, keď len tak naplno vnímam svet okolo seba, viem, že ma to naučil Timmy. Veľmi sa mi páči, ako sa Timmy dokáže prepojiť s prírodou. Autisti sú skrátka takí. No počkaj, knižku tam idem kladať. Keď sme spolu, dorozumievame sa rukami. Timmy ma učí rozprávať pomocou gestikulácie. Keď chcem mamičku požiadať o čaj s citrónom, no nemôžem hovoriť, lebo ma boli hrdlo, spomeniem si, že vďaka Timmymu viem vyjadriť, čo potrebujem. Hoci ma zradí hlas. Veľmi sa mi páči, ako dokáže Timmy vyjadriť svoje potreby. Autisti sú skrátka takí. Vždy, keď Timmy vyletí na hojdačke tak vysoko, že by dosiahol aj na žirafy krk, alebo zo stromu visí dole hlavou a prestiera, že je opička, rada sa pridám k nemu a hráme sa spolu. Veľmi sa mi páči, ako sa Timmy dokáže neviazane zabávať. Autisti sú skrátka takí. Keď sa Timmy nechá unášať svojimi záľubami, úplne ho pohltia. Olinko, daj si tú nohu ďalej. Olinko, daj si tú nohu ďalej, kopeš do toho telefónu. Úplne ho pohltia. Vtedy musím len ticho čakať, viem, že z toho vzíde niečo geniálne. Veľmi sa mi páči, ako sa Timmy dokáže pre veci natchnúť. Autisti sú skrátka takí. Vždy, keď Timmy pomôže zranenému zvieratku a vyhre k nemu pritom slza, obdivujem jeho schopnosť cítiť sa do pocitov iných. Zrazu si uvedomím, aký je život vzácny. Veľmi sa mi páči, že Timmy dokáže byť láskavý ku všetkým. Autisti sú skrátka takí. Keď vidím, že Timmy mu nezáleží na tom, ako niekto vyzerá, ako chodí, či hovorí, ani odkiaľ pochádza, uvedomujem si, aké je to šťastie byť s každým kamarát. Veľmi sa mi páči, že Timmy dokáže prijať každého bez rozdielu. Autisti sú skrátka takí. Keď si iní robia s Timmyho žarty a vysmievajú sa mu, keď ho odstrkujú len preto, že je to Timmy, ja zostávam s Timmy.
Veľmi sa mi páči, že ma Timmy učí, ako byť verným priateľom. Autisti sú skrátka takí. Timmy ma učí toľko nových vecí a ja zase môžem veľa naučiť Timmyho. No zo všetkého najviac chcem všetkým ukázať, že Timmy je výnimočný. Tak trochu iný Timmy. Kniha o špeciálnom chlapčekovi s autizmom. Rozprávky pre autistické deti. Teraz